a ja nadomiendam si prvú pieseň a potom sa sami zvítame, takže ej, holubok bielý. A zrazu zbadá takú veľkú ohradenú lúku a povie si, no, že však ja skúsim prejsť cez tú lúku, však potrebujem sa tam prísť rýchlejšie do bodu B, kam išiel. Tak ide krížom a kričí na to pastier, že tadia nemôžete ísť, to je ohradené, to je súkromný pozemok. A on, ten turista, vyťahne takýto preukaz, takto vyťahne preukaz. A viete, kto som ja? Viete? Ja som minister. Viete? Ja som minister. A ja môžem ísť kadiaľ chcem, pretože mám preukaz. No tak ten pastier, ten, tak už len tak pokrčí plecami, no tak chodte, no chodte, no tak čo? Tak už teda ide, teda ten minister, turista, už taký majster sveta, nie, že už je, už je polké lúky a zrazu sa v tej ohradenej ohrade
Už zasa proti nemu rozbehne bík. No a teraz ten turista kričí: pastier, pastier, zachraň ma, bík ide! A ten pastier len tak klidne kričí na ňoho: preukáz, ukáž mu preukáz! A keď teda máte vedľa seba nejakého teda ideálne manžel, manželku, áno, no môže byť teda nejaký vzťahnka, sused, susedka, alebo teda, že ja neviem, frajerečku, alebo Danuška, poradí ešte nejaký teda vzťah, aký by mohol byť? Chlapec. Ježišmarja, no, ty si až do takého extrému šla. Ak máte niekoho vedľa seba, čo sa máte teda radi nejakým tým svojím spôsobom, tak sa chyťte prosím za ruku, takéto tie dvojice až sú. Aby sme videli, koľko sa držíte, že koľko tu máme takýchto krásnych dvojíc. Dobre, držte hore. No a teraz títo, čo držíte ruky hore, poďte všetci si robiť tancovanie. A ktorá sa volá, ako vrednáť? Hričko! Hričku! Opäť odbočí z toho nášho štandardného repertoáru, pretože opäť by to nebola pani Bartošová Daniela, ktorá by nespravila úplne niečo iné, a predstavte si, že spravila aj jedno CD pre naše detičky. Takže až máte doma nejakých vnúčikov, alebo kľudne, že vidím tu aj také generácie, také stredné, že máte doma detičky, tak pre nich sme spravili teda jedno také CD. Noci, či v smiechu, či v plači, čaká ma mamine, pri tom.